Hľadaš cenovo dostupnú pretekovú cestnú bežeckú obuv? Tak tu je niečo od Hoky. Predstavujem ti Hoka Mach X3. Behy vo vyššej intenzite, intervalové tréningy, preteky či maratón. Tretia generácia opäť posunula laťku o niečo vyššie. No a s priateľnou cenou doporúčanou výrobcom 190 € môže byť zaujímavou voľbou. Poďme si ju v skratke predstaviť. Medzi podrážka má použité dve hustoty peny. Na vrchnej časti je použitá práve pena PEBA, ktorá má vysokú mäkkosť a odolnosť. K tomu je tam ešte extra vložená doska Pebax, ktorá nie je tak tuhá ako karbónová doska a dokáže ju zvládnuť aj nevrcholový športovec. Hoka Max 3 ti tak poskytne vysokú rýchlosť, dynamiku a návratnosť energie. Guma na podrážke je zámerne použitá iba na miestach dopadu a odrazu, aby sa výrazne znížila hmotnosť. Oproti druhej generácii je tu použitý nový tkaný zvršok s jazykom, ktorý je komfortnejší. Zadná nazúvacia časť je viac vypolstrovaná a znižuje tlak na náchylovku. K tomu stredne široký strih v prednej časti. Tieto strely ťa čakajú u nás vo Vereda Sport v Považskej Bystrici.